Odstartujeme, počkaj. Čo sme vlastne chceli povedať? Počkaj, aby to vyzeralo dobre, aby si nebol týraný. Ahojte, ja som Zuzka a do nášho slovenského tímu hľadám nového človeka. Dneska som tu s Vejou, nie so Štefanom, nakoľko tohto nového človeka, dúfame, že práve teba, budem mať na starosti ja a nie on, takže sme vás nechceli vystrašiť. Preto tu nie som, ale budem v kancelárii vedľa. Sem tam otvoríme dvere, inak ho necháme zavretého, nemusíš sa vôbec ničoho báť. Dnes sme tu najmä kvôli tomu, že tento rok sa Dognet Affiliate sieť rozrastá na Dognet Media Marketplace, čo znamená, že očakávame veľký nápor nových klientov a aj partnerov. A tým pádom potrebujeme nového človeka do nášho tímu, ktorý nám pomôže postarať sa o nich, teda o obe strany, aj o našich klientov, čo sú väčšinou e-shopy alebo agentúry, ktoré sa starajú týmto e-shopom o marketing, ale aj našim partnerom, čo sú zasa ľudia alebo firmy, ktorí majú nejaké webové stránky alebo priestor na internete, ktorí teda vedia tam predávať nejaké reklamné plochy alebo tam vedia vlastne umiestniť affiliate odkazy a tak ďalej. Poďme trošku neštandardne začať tým, koho nehľadáme. Nehľadáme žiadneho obchodníka, ktorý teraz bude robiť nejakú akvizíciu nových klientov, to mám na starosti v tomto týme ja, ale taktiež nečakáme ani nejakého asistenta, ktorý nám bude vyklikávať tabulky, ale hľadáme naozaj zodpovedného človeka, ktorý dokáže komunikovať, lebo bude teda naozaj v dennej komunikácii s tými klientami, dokáže prevziať zodpovednosť za tie úlohy, dokáže samostatne pracovať, nemusíme na ňo dohliadať a naozaj kontrolovať každú jeho úlohu a môžeme sa na ňo 100% spoľahnúť. Sme mali tým ľudí a je naozaj vidno, že kedy si svoju prácu robíš na 100% a kedy polavíš, takže naozaj očakávame, že tá zodpovednosť tam bude. Očakávame, že budeš vedieť po anglicky, keďže máme aj klientov, ktorí teda komunikujú, alebo tých publisherov v angličtine. Musíš si vedieť prioritizovať tie veci, organizovať a taktiež musíš byť veľmi zodpovedný v tom poriadku, ktorý si vieš urobiť vo veciach a manažovať si svoj čas, lebo je to naozaj veľmi dôležité. Tých úloh bude veľa a bude to naozaj rôznorodá práca, čo je super, ak teda nie si typ človeka, ktorý je na tie tabulky, ako som povedala, že hľadáme niekoho, kto je možno aj kreatívny, aj zhovorčivý, takže ak sa v tomto nejako postupne hľadáš, tak kľudne počúvaj ďalej a možno to je práve práca pre teba. Môžeme ti tak aj bližšie priblížiť, že čo by si teda robila, ako by vyzerala tá tvoja denná agenda. Je to niečo, čo vlastne ja som robila doteraz a stále budem robiť, akurát ty mi s tým budeš pomáhať, keďže tých klientov už máme čoraz viacej a už to nezvládam nejako obslúžiť sama. Tá tvoja práca bude mať také dve oblasti, dve odvetvia. Jedno bude affiliate sieť, keďže už 13 rokov fungujeme ako affiliate sieť, toto sa nemení, budeme samozrejme takto fungovať aj ďalej a poskytovať túto službu. Budeš obsluhovať jednak klientov a jednak partnerov affiliate siete, pomáhať im uzatvárať medzi sebou partnerstva, budeš pomáhať klientom zlepšovať výkon ich affiliate kampaní, dávať im nejaké odporúčania na spolupráce na nových partnerov, dohadovať nejaké spolupráce konkrétne, napríklad recenzie, exkluzívne kupóny a takéto veci, čiže budeš veľmi veľa komunikovať, ako už ja povedala, vlastne s obidvomi stranami a starať sa o to, aby obidve strany boli spokojné, hej, že to je vlastne náš cieľ, že chceme, aby zarábali jednak klienti, čiže e-shopy, ale taktiež aj naši partneri. Čiže to je taká nejaká jedna oblasť. Druhá oblasť je práve Dognet Media Marketplace, ktorý budeme spúšťať už čoskoro a kde ťa taktiež potrebujeme a vlastne tá povaha práce bude veľmi podobná. Tuto na tomto marketplace si budú vlastne klienti nakupovať nejaký mediálny priestor zasa od partnerov alebo od publisherov. Môžu si nakupovať napríklad spätné odkazy, zmienky, PR články a tak ďalej za nejaké fixné sumy. A ty sa teda budeš starať o to, aby teda to prebiehalo hladko, hej, aby vlastne partneri alebo publisheri si tam vedeli spraviť ľahko ponuku, aby všetkému rozumeli, aby ten nákup potom klienta hladko prebehol, aby to bolo dodané a tak ďalej. Ten systém bude samozrejme fungovať nejakým spôsobom samostatne, ale teda ty budeš ako keby dohliadať u tých svojich klientov na to, aby boli spokojní, aby všetkému rozumeli. Samozrejme budeš odpovedať možno na nejaké bežné otázky ohľadom fungovania, či už pôjde o marketplace alebo o affiliate sieť. Ja možno ešte doplním, že je vítané, ak teda máš nejaké skúsenosti s tým marketingom a naozaj poznáš práve tie výrazy, ktoré tu Zuzka možno spomenula, že ti to nie je úplne cudzie, takže nemusel by si byť úplný junior, že aspoň nejaké základy by sme tam asi očakávali, ale samozrejme ťa úplne všetko naučíme. Ide o systém, ktorý ani jedna z nás nepoznala doposiaľ a vlastne možno ešte doteraz ani úplne 100% nevieme, že čo všetko bude obnášať ten nový Dognet 3, ktorý od jesene spúšťame, takže naozaj nemusíš mať obavu z toho,
toho, že to teraz nevieš, všetko ťa naučíme a veríme, že sa do toho ľahko dostaneš. Takže očakávame od teba, že si človek, ktorý má rád výzvy a učí sa nové veci. Presne tak. Ja keď som prišla pred niekoľkými rokmi do firmy, netušila som ani čo je affiliate a prišla som robiť do affiliate, viete. Myslím, že ja vlastne veľmi podobne. Takže je to v poriadku. Ak si nikdy nerobil pre affiliate sieť, ak nemáš ani skúsenosť s nákupom médií, nemusíš mať že túto konkrétnu skúsenosť. Skôr nám ide o to, aby si sa nejako pohyboval v tej oblasti online marketingu. Nemusí to byť vyslovene práca, môže byť aj absolvent, ale musí ťa to zaujímať. Musíš možno popri práci si robil nejaký projekt, niekde nejaké minimálne sociálne siete, niečo, že niekde ako keby v tom odvetví sa pohybuješ a je to niečo, čo ťa zaujíma a v čom sa chceš zlepšovať a čo by si teda naozaj chcel robiť. Lebo teda, ako tu už tiež odznelo, sme mali tím, čo má svoje výhody a možno aj pre niekoho lenivého nevýhody, pretože tu si tú prácu proste neodsedíš. Není to o tom, že sem prídeš a odsedíš si tu 8 hodín a nikto si nevšimne, či si niečo robil alebo nerobil. Naozaj je veľmi vidno vstup ako keby každého človeka. Čo ti ale vieme ako keby na oplátku ponúknuť za to, aby sme ťa len nestresovali tým, čo všetko budeš robiť a ako to bude vidieť. Vieme ti vlastne ponúknuť naozaj neformálnu priateľskú atmosféru. Sme tu všetci kamaráti, je nám tu akože spolu super. Do práce môžeš proste prísť v papučiach, nikomu to nebude vadiť. Máme masážne kreslo, máme candy bar, nápoje, klímu, kávu, máme firemného psa. Je toto super, hej. A budeš pracovať akože so mnou hlavne. Takže... Áno, to je tá najsuper časť vlastne. Áno. To je tá najsuper primárne časť. so Zuzkou trošku so mnou. Čo viac? Čo viac. A so Štefanom nie veľa, takže... Z tých dôležitých vecí, ktoré je ešte potrebné doplniť, je to, že 2 dní do týždňa sa stretávame v kancelárii a 3 dní pracujeme z domu. Tie 2 dní sú väčšinou útorok a streda, ale je teda naozaj dôležité, aby tie 2 dní si tu bol alebo bola, pretože je úplne iné teda naživo nejako konzultovať nejaké veci a taktiež sú dôležité predtým a tak. Kanceláriu máme v Bratislave, na Karpatskej, v Starom meste, takže treba zvážiť aj to, že či sem tie 2 dní vieš chodiť a vieš tu byť. Okrem toho teda, že ťa tu čakáme my, tak už ťa tu čaká aj teda to spomínané masážne kreslo, candy bar a tak ďalej, ale teda to nie sú zďaleka všetky výhody. Výhodou tejto práce je aj to, že sa budeš zúčastňovať rôznych zaujímavých konferencií marketingových. Väčšinou teda na jar a na jeseň je ich tak najviac, že tam chodíme, vieš si tam vypočuť zaujímavé prednášky, stretnú tam zaujímavých ľudí z tohto fachu. Takže tiež sa to určite oplatí a máme teda aj multisportku. Tak, a ešte do toho rôzne teambuildingy a hlavne, že za mňa tým najväčším benefitom je naozaj ten malý tým a tá priateľská atmosféra, lebo ako so sebou možno nesie veľkú zodpovednosť ten malý tým, tak je to aj o tom veľmi blízkom vzťahu a o tom, že vieme spolu veci riešiť, že okamžite a ak chceme urobiť nejaké zmeny a teda niečo posunúť vpred, tak sú to veci, ktoré dokážeme naozaj v priebehu dní veľakrát a vidíš za sebou reálne výsledky vo veľmi krátkom čase, čo je teda za mňa jedna z najväčších výhod tejto práce. Ak si sa našiel v tom, že si človek, ktorý si vie organizovať prácu, nepotrebuje byť mikromanežovaný, vie si spraviť prioritu v úlohách, nestresuje sa zbytočne, príjemne a profesionálne vie komunikovať a vieš si nejako logicky dávať dokopy súvislosti, vieš vyhodnotiť, keď vidíš nejaké čísla, že prečo boli menšie raz väčšie, vieš si teda nejako ako logicky robiť nejaké závery, nedesí ťa pracovať s číslami. Že vej. Áno, preto hľadáme človeka, ktorý bude zodpovedný. Ja som tu od obchodu, ale nie, naozaj je to o tom, že presne hľadáme takéto posledný diel toho puzzle do tej skladačky nášho obchodného tímu. My sme to so Zuzkou doteraz nejako zvládali, ale tým, že vlastne pribudne aj ten nový produkt, tak potrebujeme ten tým doplniť a očakávame, že budeme stále spolu nejako pracovať všetci traja, alebo všetky 3 uvidíme, kto teda budeš nakoniec, ale veľmi sa na teba teda tešíme a budeš pracovať teda najmä s nami, ako sme už viackrát povedali. Ak ťa to zaujalo, ak sme ťa zaujali my, tak určite nám pošli svoj životopis a nezabudni priložiť aj nejaký krátky text o tebe, hej, že teda kto si, čo si a prečo by si tu chcel pracovať, prečo by ťa takáto práca bavila. Ak natočíš namiesto toho textu video, tak sa budeme veľmi tešiť. Ako je to veľké plus, možno práve pre toho Štefana, ktorý sa to objavil. Myslím, že to veľmi ocení, takže taký podpultový tip. Áno, lebo to je jediné, čo si on bude pozerať. On si CVčka nebude pozerať, to budem robiť len ja. Tak určite sa nám ozví, my všetci traja a celý Dognet tým sa na teba tešíme. Ahoj! Ahoj!